Výnimočná výstava, ktorá sa s vami pohrá. Takýto podtitul nesie výstava Špirála, vedecká hračka, ktorú organizuje v týchto dňoch Pohronské osvetové stredisko Žiar nad Hronom. Výstavu organizujú v spolupráci s Banskobystrickým občianskym združením Vedecká hračka. Je to výstava, ktorá sa už k nám vrátila po druhýkrát. Je to výstava, ktorá je venovaná deťom aj dospelým. Je to hlavne výstava, ktorá sa zaoberá špirálou v rôznych jej funkciách a podobách. Dali sme tejto výstave podtitul. Je to výnimočná výstava, ktorá sa s vami pohrá. Povedal by som, že je to až doslova. Pre návštevníkov je výstava veľkým zážitkom. Na svoje si prídu hlavne deti. Sú to zaujímavé hračky, ktoré sú založené na zvukových efektoch, fyzikálnych efektoch, rôzne hlavolamy, ktoré deti posúvajú v nejakých tvorivých veciach, prípadne rozvíjajú ich fantáziu, podporujú ich hudobný sluch, ale takisto sú zaujímavé aj pre dospelých. Sú to podoby špirál, ktoré si človek v bežnom živote ani neuvedomuje, kde ich môže stretnúť. Na výstave Špirála vedecká hračka môžu návštevníci obdivovať vedecké hračky z 20 krajín z celého sveta. Výstava je v Pohronskom osvetovom stredisku sprístupnená do 6. mája.